Príjemný deň vám želám, milí diváci. Začína sa ďalšie vydanie magazínu Central Live. Vítajte pri jeho sledovaní. V ostatných dňoch v Nitre rezonuje šport, ale nielen ním je mesto pod Zoborom známe. Svet ho pozná aj vďaka divadlu Andreja Bagara v Nitre. No a to sa chystá na poslednú premiéru v tejto sezóne. Rozprávať sa o nej budeme s režisérkou Soňou Ferancovou a hercom Tomášom Turekom. Vítajte u nás v štúdiu. Ďakujeme. Tak mená som krásne unisono priam. Máte to nacvičené. Tak rozprávať sa budeme nielen o tej poslednej premiére, ale hlavne teda o hre, ktorú nám odpremierujete ako poslednú v tejto sezóne. Volá sa Podivný prípad so psom. Veľmi zaujímavý názov. No o čom je tento podivný prípad? Je to aj veľmi zaujímavá hra, aj ako názov naznačuje. Je to anglická hra a je to v podstate taká zvláštna detektívna hra. Je to detektívka a postupne sa pred zrakmi divákov budú odohrávať všelijaké zaujímavé veci. A zvláštnosťou aj na tejto hre je to, že hlavný predstaviteľ alebo hlavná postava tej hry je autistický chlapec, ktorého práve bude hrať Tomáš Turek. Ale tak to je výzva podľa mňa pre herca. Je. Pretože ešte by si mohol hrať toho psa, ale predsa len teda na odľahčenie. Ale autistický chlapec, fúha, ako si teda prijal takúto ponuku od pani režisérky? No, ja som sa veľmi potešil, keď mi to bolo povedané už minulú sezónu v divadle, lebo ako minulú sezónu už bolo vyhodené obsadenie na túto sezónu, tak som sa tak veľmi potešil. Prečítal som si tú knihu najprv, lebo to je podľa románu. Áno. Tak ten chlapec má vlastne 15 rokov a má Aspergerov syndrom. A pre mňa to bola to výzva, ale ja som sa na to veľmi tešil, pretože už keď som čítal tú knihu a čítal som, je to písané vlastne tak veľmi pútavo, že z jeho pohľadu, z pohľadu toho chlapca. A je to tak písané, že celý čas, ako som to čítal, tak som mu držal palce, že strašne mi bol sympatický ten chlapec. A myslím si, že to je aj pre herca veľmi dôležité, že aby mal rád tú postavu. Takže že výzva, áno, ale ja sa ho snažím brať nie ako, dajme tomu vulgárne povedané, postihnutého, ale určitým spôsobom výnimočného. Že to myslím si, že aj tá hra, aj ten text je veľmi pekný v tom, že aj dúfam, že tí diváci teda, že ich budeme viesť k tomu, alebo ja, aby mi držali palce aj na tom javisku. Je úplne krásne, že vlastne hlavný hrdina sa pre Tomáša Tureka stal hrdinom po prečítaní tohto príbehu. A ďalšia vec, ktorá hneď teraz musím ju povedať, že je úžasné to, že vy vlastne budete robiť aj takú osvetu možno vďaka práve tejto hre. Ľudia pochopia, že autistov sa netreba báť a nejak sa ich strániť, ale že sú to úplne v pohode ľudia a vlastne nie divný, ale výnimočný. Je to možné, že to bude taký ako keby vedľajší efekt toho predstavenia, čo budeme veľmi radi, ale chcem povedať, že nie je to predstavenie, ktoré sa vyslovene špecializuje na to, že my teraz sa chceme medicínsky zaoberať touto diagnózou. Jasné, to som ja tak načene odbočila. Áno, ale akože je to v podstate predstavenie, alebo malo by to byť predstavenie o inakosti. My ukazujeme človeka, ktorý je nejakým spôsobom inakší, iný ako ostatní ľudia a ukazujeme, ako sa k nemu a k takejto inakosti ostatní ľudia správajú a ako by sme sa možno, že my mali správať, ako to zvládame, nezvládame. Je to také zrkadlo ako keby našej vlastnej aj spoločnosti, aj našej duše možno. A je to veľmi zaujímavé konfrontovať sa s človekom, ktorý je tak strašne iný, že vy mu ako normálny človek, aj to sme sa bavili dlho o tom, že čo vlastne je normálne a čo nie je normálne, lebo o tom sa dá hodiny diskutovať, že čo vlastne je normálne, ale ako sa akože ten normálny človek, keď sa dostane do konfrontácie s inakosťou akéhokoľvek druhu, v tomto prípade je to teda nejaké takáto porucha psychická, ale to môže byť aj inakosť. Máme veľmi veľa iných príkladov. Ale práve v tomto období mám pocit, že slovičko inakosť úplne rezonuje. Že to tak rezonuje, ale tak vidíme aj na tej hre a je tam veľmi veľa takých situácií, že ľudia sú častokrát aj nie veľmi tolerantní k takýmto ľuďom alebo k takýmto situáciám a že je to niekedy aj veľmi ťažké, ale zase, aby sme teda diváka pripravili, my sme taká veselá kopa. Stretli sme sa tam veľmi dobrí ľudia,
je tam dobrá nálada, panuje tam, myslím si, že som to celkom dobre obsadila, že to obsadenie a to stretnutie tých ľudí je také pozitívne, takže to predstavenie vyzerá, že bude aj také vtipné a že to bude nielen na takú vážnu tému, lebo riešia sa tam aj veľmi vážne otázky, ale zdá sa mi, že sa tam budú môcť diváci aj na veľa miestach zasmiať. Takže bude to v podstate taká veľmi zvláštna podivná komédia. Tak aj v tom popise na stránke divadla Andreja Bagara v Nitre je napísané hneď na úvod, že humorný a dojímavý príbeh. Ja mám veľmi rada toto spojenie. Áno, Smiech cez slzy, to je už ten príjemné. text je aj tak písaný, aj tá románová predloha, že on obsahuje niekedy takú satíru, ale je tam taký láskavý humor. A že ja tiež, keď som to čítal, tak veľa som sa smial, ale pretože ten chlapec, on rozmýšľa trošku inak ako bežní ľudia teda. On potrebuje mať všetko doslova povedané a nerozumie metaforám, takže on svojimi reakciami častokrát zaskakuje tých normálnych ľudí. Pripomína mi toto tvoje rozprávanie, ten opis toho teda hlavného hrdinu Christophera Majku z Gurunu. Nedávno som opäť pozerala ten seriál a ona tiež mala presne také tie reakcie. Viete čo, nie ste úplne mimo, lebo my sme si to aj tak pomenovali, že on je istým spôsobom tak iný a tak sa nehodí do tejto našej ako keby alebo na túto našu planetu, že on je možno, že taký mimozemšťan. To sa aj hovorí, viete, že keď niekoho stretnete takého, kto je, že on je úplne že je mimozemšťan, takže akože tento motív tam akože nám zarezonoval, takže je to taký malý mimozemšťan. Soňa, spomenuli ste, že ste si to dobre obsadili, ale zaujíma ma ešte, či ste si aj vy sama vybrali túto hru, že chcem ju raz robiť a ideálne by bolo robiť ju v Nitre? Viete čo, to mi asi ani neuveríte, ale ja túto hru som si naozaj vybrala, ja som sa k nej dostala úplne cez svoje súkromné kanále, prečítala som si ju, veľmi sa mi páčila a rozmýšľala som, že kde by som túto hru ponúkla. A prišiel jeden deň a zavolal mi pán Svetozar Sprušanský z Nitry a povedal mi, že Soňa, mám pre teba zaujímavú hru a ponúkol mi túto hru. Takže či veríte, alebo nie, normálne. Mne sa to teda splní. No a v podstate režisérku Soňu Ferencovú možno tento podivný prípad s obsom zaujal aj preto, že toto dielo, jednak literárne, ale aj teda ako jeho dramatizácia, sú veľmi oceňované. To získalo nejaké divadelné Oscary, Soňa, máte v tom prehľad? Áno, ja som si to všetko naštudovala na internete, lebo všetko je na webe už dnes. Takže než som to pristúpila k realizácii, tak som si pozrela, že čo to vlastne je za hra. A som si tam našla, bohužiaľ som to nevidela naživo, ale pozrela som si ukážky z toho predstavenia a to predstavenie vzniklo najprv v Londýne a tam sa stalo predstavením roka a potom v zápätí ho preniesli do New Yorku a tam dostalo to predstavenie také divadelné Oscary vlastne. Také ocenenie. A čítam, že inscenácia si odnesla ďalších 6 ocenení, najlepšia režia, najlepší mužský a ženský herecký výkon, najlepšia dekorácia, svetelný dizajn a zvuk, no vy máte našliapnuté na tie dosky. No. Úplne jedna báseň. Ešte by sme mali teraz spomenúť, že vlastne ten podivný prípad s obsom ako literárne dielo má na svedomí autor Mark Haddon a tú dramatizáciu o ňu sa postaral Simon Stevens. Ak teda sme pánovi Simonovi správne povedali meno. Ja dúfam, že hej. Ale inak ešte sa mi veľmi páči, že obidvaja sú vlastne súčasníci, to znamená, že aj celý tento príbeh je zo súčasnosti, žiadna historická dráma. Sú k tomu teda asi prispôsobené aj nejaké vaše kostýmy? Áno, je to v podstate súčasná moderná literatúra, aj súčasná moderná hra. Je to napísané veľmi moderným spôsobom a to je možno zaujímavé, aj pre divákov to bude podľa mňa zaujímavé, že aj tá forma, nielen ten obsah je moderný a zaujímavý, ale aj tá forma, ako je tá hra napísaná, ako je to zdramatizované, je veľmi zaujímavé, že sú tí herci stále počas celého predstavenia neustále na javisku a to vytvára taký špeciálny efekt a máme tam aj takú špeciálnu scenografiu a kostýmy sú takisto súčasné a celá hra, hovorím, pôsobí veľmi moderne a my sme sa snažili aj to veľmi zdynamizovať a proste vyzerá to ako taký divadelný Matrix, by som povedala. Úžasné. Ďalšia taká dobrá pozvánka, lebo už toto tiež si neviem teraz ani predstaviť, že čo si mám pod tým vlastne predstaviť. Ale spýtam sa ešte na ten súčasný jazyk. Niekedy herci majú vo zvyku si tak prispôsobovať tie texty.
Je to tu možné vôbec, alebo... No, konkrétne v mojej postave to veľmi možné nie je, pretože ten chlapec, ten Christopher, sa vyjadruje veľmi striktne a veľmi presne a on potrebuje mať všetky vyjadrenia, potrebuje mať všetko zrovnané. Takže tam nie je veľa možností na nejaké pomocné slovíčka. Improvizácia. Alebo tak. No, je to skôr dané od autora, ale myslím si, že je to dané veľmi dobre a presne, takže ja s tým nemám problém, aby som si musel pridávať niečo, pretože ten text ponúka veľa aj pre herca, ponúka proste škálu, kde sa môže vyhrať. Je to dané vlastne aj tou diagnózou toho chlapca, lebo ten autizmus, ten Aspergerov syndrom je jeden druh autizmu a tí autisti proste musia mať všetko nalinajkované, majú radi také rituály, stále sa musí všetko rovnako opakovať, majú radi určité farby, takže aj v tom vyjadrovaní slovnom oni sú veľmi striktní, pregnantní, vyjadrujú sa veľmi presne, takže v podstate je to dané aj tou diagnózou, ako keby toho chlapca. A musím povedať, že prekladal to napríklad z angličtiny Láco Kerata a musím ho pochváliť, že urobil veľmi zaujímavý, moderný, veľmi dobre hovoriteľný preklad, takže ako aj ten preklad je veľmi zaujímavý a dobre urobený podľa mňa. To je dôležité nielen pre herca, ale aj pre diváka, aby vlastne si odniesol to posolstvo. A to je základ dobrej hry, je ten dobrý jazyk, lebo Láco sám je herec, takže on to tak myslel na tých hercov, že aby sa im to dobre hovorilo, podľa mňa. Aktuálne sú nejaké 2-3 týždne do premiéry. Premiéra bude 10. júna, celoslovenská, treba dodať. A ako teda vyzerá toto obdobie? Je tam stres, alebo je tam tá dobrá nálada, o ktorej ste hovorili, že ste dobrý kolektív? K nemu sa ešte dostaneme, prezradíme nejaké mená, ktoré okrem Tomáša Turka budú účinkovať. Premiéry by mali byť 3, že 9., 10. a 11. júna. A viete čo, je to také pre mňa celkom neštandardné skúšanie. Ja som už teda zažila všeličo, lebo už nemám 18 rokov, bohužiaľ. A môžem povedať, že toto je jedno z takých veľmi príjemných skúšaní. Zatiaľ tam neboli nejaké strašné, ako napätia nejaké. Skôr by som povedala, ja to vnímam veľmi pozitívne. Veľmi dobre sa mi skúša, herci sú takí disciplinovaní, sú pokorní, čo sa ako naozaj sa smeješ, ale to nie je úplne obvyklé. V iných mestách herci niekedy vystrkujú rožky, ale mne sa zdá, že tu sú herci veľmi takí disponovaní, sú šikovní, pokorní, chce sa im robiť, sú na to nažhavení a baví ich to. A myslím si, že to je úplný základ, aby ľudia robili niečo, čo ich baví a vtedy môže vzniknúť niečo také akože výnimočné. A mňa to baví veľmi, takže myslím si, že máme dobre nakročené, po slovensky povedané. Áno, je to všetko vyladené. A predsa len, Tomáš, Sona Ferancová, to je pojem. Hej, v rámci divadelnej réžie, lebo teda aj nejaká tá doska sa tam vyskytla, čo som si naštudovala, nie síce za réžiu, ale teda za hlavný mužský výkon. To ťa možno tak potešilo, nie? Že s Ferancovou idem robiť, lebo hrozí mi doska. Čo? Tak nad týmto sa nezamýšľam, že čo. Nie, ja sa sústredím na to, aby som to spravil čo najlepšie. A na tých skúškach ako naozaj prevláda dobrá atmosféra, aj myslím si, že nás to spája aj tým, že všetci, čo tam hráme, tak sme na každej jednej skúške, pretože všetci sú akoby stále na javisku a že aj kolegovia si povieme, že tí, čo napríklad neskúšajú, tak sa pozerajú, tak, že je to taký tvorivý proces, že viacerými očami, pretože herec, ktorý je práve na tom javisku, tak nemá niekedy ten odstup od toho, nevidí sa tým tretím okom režiséra. A myslím si, že si vieme povedať a tvoriť spolu, alebo povedať si, že toto áno, toto nie. A že je to taký tvorivý dialog, tak ako by to malo vyzerať asi. Ste obaja takí nadšení z toho, to je úplne krásne. Dúfam, že to prenesie aj na mňa a vydrží mi to zase nejaký čas. Áno. Ale Tomáš, ty si mladý herec. Aj v Nitrianskom divadle si teda v podstate asi jeden z tých najmladších a najnovších prírastkov. Áno, dá sa povedať. Ja som v júni skončil školu a od septembra 2015 som vlastne v divadle Andreja Bagára. Ako teda ten kmeňový herec. A ako teda ty hodnotíš celú túto partiu nitriansku?
akože... Na hokej ťa už zobrali, som videl. Áno. Nie, ja som veľmi rád, že som práve v tomto kolektíve, lebo sú tam aj ľudia, ktorých som poznal ešte zo školy, chlapci ako Roman Poláčik, Juraj Ďuriš a táto mladá garda, ak to tak nazvem, tak my sme sa poznali zo školy, ja som bol nejaký prvák, oni pomaly končili školu. A keď som prišiel do divadla, tak hneď som sa skamarátil a nepociťoval som, že teraz si mladý, že nejakú, keď to poviem, šikanu, ale veľmi mám pocit, že som sa na nich napojil a som zapadol a že sme kamaráti a že sa nám spolu dobre robí aj na javisku, stretávame sa aj mimo divadla, takže rozprávame sa veľa o divadle, o sebe vieme. Takže ja sa tu cítim veľmi dobre v tomto kolektíve. No a teda na základe toho, aj čo už bolo povedané, asi aj Soňa Ferancová sa tu cíti veľmi dobre, lebo toto nie je vaša prvá nitrianská štácia. Už ste tu robili zo pár vecí. Rada sa sem vraciate? To je pravda, ale viete čo, ja som teda s hrôzou zistila, že ja som to robila naposledy pred 26 rokmi. Ale fakt? Áno. Takže prosím vás, nerátajte, že koľko mám rokov, ale pred 20, tuším 6, počkajte, v 96, nie, pred 20 rokmi, tak, aby som bola presná, v 96. To bola dokonca, teda, že inscenácia nového divadelného žánru, roková opereta. Áno, to bola roková Povraz opereta. S jedným koncom. My sme si vtedy vymysleli takýto žáner, úplne avantgardný na vtedajšiu dobu a myslím si, že aj na dnešnú, že nás ešte nikto v tom žánri neprekonal. A tam hral vtedy v hlavnej úlohe Miško Dočolomanský a Danka Kufelová a bol to v podstate na dnešné pomery taký muzikál, by som to nazvala, ale bol na pôdorise operety, tak sme to preto nazvali, že roková opereta. A bol to taký malý škandál, no. Tak ale zapísal sa do dejín, aj mne vyhodil Google hneď túto informáciu. Škandály sa zapisujú do dejín. Už v 96. No vidíte, už vtedy akože som sa snažila tak nejako to robiť inak, ako sa to obvykle robieva. No a nie je to zložité? Je. Zase sme sa dostali k tej inakosti inak, krásnym takým takým Je to o mnoho oblúkom. ťažšie robiť to inak, ako je zaužívané, ako to robiť tak, ako je zaužívané a stojí vás to o mnoho viacej energie, aj času, aj nervov, aj všetkého, ale to musíte mať v povahe proste. Buď ste ten rebel, ako keby, alebo nie ste. No tak to sa asi tak človek s tým narodí. A ja som to potom robila ešte takú inscenáciu rok potom Vladimíra Hurbana, Vladimírova Záveje. Záveje. Neprivolávajme zimu. Nie, Skôr ešte si povedzme zimu. teda o Tomášových kolegoch, ktorí budú účinkovať v hre Podivný prípad so psom, ak mám správne informácie. Alena Pajtinková, Danka Kufelová, Lenka Barlíková, Peťo Oslík a teda prezradím aj tú hviezdu, Janko Galovič. To je tiež inak gól hrať s takým človekom na jednom pódiu, nie? Na jednom javisku. Janko mi hrá otca, konkrétne v tejto hre, ale my sme sa už stretli, už na škole sme spolu hrali. Stretli sme sa už na škole, aj ja keď som hosťoval v nejakom, teda v Národnom divadle, keď som hosťoval, tak tam sme sa stretli už a tak. Takže my sa tak poznáme, ale som rád. Tak tá herecká komunita, áno. Áno. Nie je to pre teba. Je to také malé, ale som rád, že sme sa opäť takto stretli. Tak nie je to Jean-Paul Belmondo v DABčku, ale je to Janko Galovič, ale skoro. Na slovenské pomery je to Jean-Paul Belmondo. Slovenský. Ja si tiež myslím. Soňa, čo vás ešte bude čakať do tej premiéry? Sú to už iba skúšky a potom teda zvyknú byť nejaké tie verejné generálky? Bude aj toto v tomto prípade? Áno, čaká nás potom generálkový týždeň, tam máme každý deň od 6. vlastne 2 generálky. A potom je tam, myslím, 9. do obeda verejná generálka a večer už premiéra a potom 3 premiéry za sebou. Takže budeme to mať také perné, no. Budete mať hustý záver tejto sezóny, ale tak myslím si, že ono sa tak zvykne hovoriť, že to najlepšie nakoniec, tak možno práve Podivný prípad so psom bude toho dôkazom. Apropo, je tam aj pes, alebo je to len taký zavádzajúci názov? Tak to by sme asi nemali prezrázať. Viem, že nejakí psi sú v DABčku. Áno, Maťo Šalacha má krásneho labradora, takže či ho náhodou nevyužijete? Rieši, pes sa tam rieši a je takým leitmotívom, ale to
To by som nechal. To necháme ako takú detektívku, Áno, že áno. to uvidia iba diváci, ktorí uvidia to predstavenie. Tak nič sa nedá robiť, treba prísť do divadla, nielen na tie zimné štadióny chodiť, treba aj do divadla prísť. Podivný prípad s obsom veľmi zaujímavo znie jednak ten samotný názov, myslím si, že aj naše rozprávanie bolo veľmi zaujímavé. Držím palce, ako sa hovorí, že zlom väz. Fuj sa odpoveda. Fuj, potom pred tou premiérou, na premiére sa určite vidíme aj s našim štábom a všetko zdokumentujeme pre našich divákov. Soni Ferancovej a Tomášovi Turekovi teda ďakujem za návštevu a držím palce. Ďakujeme Ďakujeme. veľmi pekne za pozvanie.